A dneska nám do item shopu dovezol nové 2 skiny. Je to táto tu mechanická Godzilla, ktorá sa mi osobne moc nepáči, ale niekomu sa samozrejme môže páčiť, ale ja si ju tak kúpať nebudem, aj keď mám na ňu V-Bucksy. Ja som si teda kúpil tohto tu King Konga, ktorý je podľa mňa tak 3-krát lepší. A samozrejme nebudem mať normálnu Godzillu, čo je táto. No, táto. To je podľa mňa tak 3-krát krajšia, tak tá mechanická, ale to vôbec nevadí. Potom máme teoreticky také isté veci, už tu teda nemáme tých papagájov. Ja som táto papagája kúpil. On sa volá Bundle. A dneska si odohráme moju prvú hru s týmto tu typkom, áno. Ešte predom by som vás poprosil, aby ste sa napojili na môj Discord server, máme tam skvelú komunitu a kamo, ja si tie zvuky musím zaslaviť, mi to strašne učí. Kamo. OK, som tu späť. OK, som tu. Kamo, typka. OK. Ne. Ne. Vidíš si niekedy King Konga robiť díky vidičko? Ja ešte nie. OK, ja som tento rok videl úplne všetko. A fakt, že úplne. Drop it like a sigma, drop it like a sigma, drop it like a sigma. OK, kaďale ideme. Skúsme padnúť do Kappa Factory. Tam veľakrát nepadám, ale chcem sa ešte vás pozrieť na ten legendárny mostík, kde som porazil Japonca. To je iba pre tých, čo vedia. Toto je asi chili paprička, nie? Fakt to je. Hej, po slovensky by to malo byť chili paprička Kappa Factory. Nie, to sú uhávky, nie? Nie, to sú nanuky. Nie, uhávky. Prečo som si myslel, že to je nanuk? No nič. Ten pocit, keď je odložená opievacia kolena. Drop it like a sigma, drop it like a sigma. Pumpa, hneď na začiatok, OK. Ten pocit, keď ťa zabije pumpos. No nič. OK. Tu už asi veľa typkov nebude. Nie. Ešte jedného tu máme. Adepta. Godzilla! Čo bola za zbraň? Je tam Mega Godzilla? No nič. Tak ideme druhý pokus. OK, už poďme do lobby. Tá, nie do lobby, ale na ten druhý ostrov, lebo ako vidíte, na Fortnite mape není iba jeden... Kámo! Tento týpek. Týpek levituje. No skin. OK, chápem, no skin. OK, ale aj ja. Ja som bol takedy tiež no skin. Takže nebudem posudzovať ľudí, ktorí nemajú žiadny skin. Lebo chápeš, proste no skin. Ale musím teraz povedať, že keďže už to hrám viac ako mesiac. Typek, ideme chillovať. OK. Tam máme... Ja nechcem padať tu, ja som padať tuto. Tak. Budem padať na náš legendárny mostík, kde som porazil Japonca. To iba pre tých, čo vedia.
A tí, čo nevedia, tak majú takú menšiu smolu. Hej, ale táto tu mapa je úplne masívna, čo? Kámo. Ale fakt je to veľká mapa. A mne sa zdá, že tu pridali aj nejaké lokácie, ktoré tu predtým ešte neboli. Ako napríklad tu Kappa Kappa. Kappa tu nebola, keď som to hral v tom zimnom update, ale asi ju ešte takedy pridajú. To, čo som teraz zapol. OK, tu je ten svetoznámy autobus, ktorý všetci tak milujeme. Lebo chápete, lebo ja máme v rukách takýto krásny autobusík. No tak na teba sa zvoním vyserem, lebo chápeš? OK. Tak typka som solidne vypol. Ešte chcete adepta? Ešte takto? Kde ste? Sa nebojíte? Však som len krabisa, ktorý hýba za King Konga. Je to dement. Kámo, je tam typek, počkaj. Skúsim snajpnúť. Poj. No tak to tam nedostreli. Počkaj. Tak typek pôjde asi na most. Nemám... Tak toto není zven do diaľky. $29. OK. Idem za ním. Wow. Svinia. Ja som mal lekavničku? OK, ale to, akože toho typka som ale dobre, snajpnul. Kamo, to je iba... Ja neviem, prečo mám furt takú tvejcu sa pozerať do toho shopu. Crash, OK, takže to si dá, čo máme claimnúť. Tak ja neviem, čo si claimneme. Tak skúsim napríklad. Toto tu typka s maskou. Ten vyzerá takú good. Ale mňa teda zaujíma, či je King Kong aj na Lego verziu. Skúsme napríklad Odyssey. A? Není. Máte smolu, není. A Godzilla si je. Není. Ani Godzilla. Takže to sú dva charaktery nemôžete používať, lebo nečú na Lego verziu, lebo chápete, lebo nejsú na Lego verziu. OK. Viete čo, asi teda skúsim Zero buildy. Ja som Zero buildy ešte nikdy nehral, a toto bude pre mňa asi trošičku ťažké. Watch video. OK. Tak toto vyzerá na nejaký veľký event. Neviem, či to bude úplne event.
Hýba sa teraz dačo? Ne, nie. Nie, 8 hodín tu má ďaká škap. Nie, hýba sa. Počkaj, som slepý alebo nie? No nič, už sa to začalo. OK, o Ziva buildy som ešte v živote nehral. A počul som iba o nich, že je tam veľa cheaterov a to je vlastne všetko. OK, vidím, že je to tu normálna mapa. Čo sa asi dalo čakať. Tak. Poďaš Miko ak Sergio. Asi s tým pôjdem chillovať. Čakaj, kde je ten emote? Tuto. Tak. A to je taká pohodička. OK. Takže vidím, že ten náš svetoznámy autobusík, ktorý je tuto. Tak. Nie vypeve. Musel som si koksu teraz dozvol? Jau! Tak nemieví práve na tú lokáciu, na ktorú mám označenú, takže musíme tam trošičku aj doplávať. Môžem byť taký... jak to povedať slušne? Aj neviem. OK, to už tam letíme. Ziva buildy, ako som už hovoril, som nikdy nehral, hej. Takže bevte na... ono ani normálne moc tam nebuildím, ale... No, ako? Dal som už aj nejaké tie killy, keďže som buildil, ale... Moc som ich teda nedal. Ako vidíte, to snipe, ktorý som dal... Toto je čo? OK. Yes! Lock on! Yes, lokonak. Autičko ide. OK. OK, to je dobre miery. Typka doslovne masakrujem. Dobre, koľko má tých životov? No. Takávo. Sa budem schovávať za čistkou. No nejde. Nejde. To je taká bombová pištolka, kámo. Yes. Ďalší kiláč. OK. Kamo, toto je taká bombová pištolka. Yes, to je najlepšia zbraň, ktorá je vo hre. No jop. Toto je ono. On mi tu má akože ubrať životy, alebo čo? Lebo moc táto na tie ubývanie životov tá nefunguje. No nič. Lodím mnoho minus. No nič.
Vystup, no. Kamo. To je demen, ale. Pôjde ku mne? Nie. Nie, ide. Čau. Bebelsky. Bebelsky, ahoj. Poď ku mne sa pozrieť. OK, takže na blízku to úplne dobre není. Ale táto zbraň... Mne alebo že ma zabil šedou pištolkou. Nezabila šedou. Nie. On ma zabil šedou pištolkou. Ja to ukončím normálne. Ale tá lokonka je mega dobrá. Kámo, to je najlepšia zbraň na svete. Ešte raz, ako vidíte, mám tu support do kvietov. Alkama, takže Alkam. Prosím, chcem odmenu za to. Kámo, ten skis sa mi ešte zdel do boku. OK, už tá Godzilla svieti, takže za chvíľu už to bude. Ja to tu ešte nechcem čakať, lebo, chápete? Možno už tá Godzilla je, ale skúsim investovať vonko, či už není. Lebo väčšinou môj Xbox je tak pozadu, že on tak Godzilla teraz vyšla ako keby do toho ten Battle Pass Godzilla, ale mne sa to napríklad ukáže až za hodinu. Takže proste musím si investovať teraz vonko. Bomba, milujem Xbox. Funguj! OK. OK, ešte hodinku si počkám. A? Nie v shope nič asi. Ne, ešte to nevyšlo. A shop sa mi nechce načítať. No nič. OK. A už môžem autoklejmovať. Tak počkaj, ale. Tak to je hodne sus. Tak ako... OK, ale... No neviem. OK, dúfam, že sa vám toto video páčilo, like, odber, všetko možné a ja sa budem tešiť už zajtra alebo dneska, keď už nám konečne povolia tento tu revavdy alebo čo to je. Takže zatiaľ čauky!